Vítam vás pri rozhovore s poslancom Tiborom Gašparom. Ako vidíte, sedíme v Národnej rade, kde sa mal konať bezpečnostno-branný výbor, lenže nebolo dosť poslancov, takže sa nekonal. Napriek tomu tu bolo niekoľko besied s novinármi, veľmi zaujímavých, takže vám ich prinesieme. Ale pre rozhovor som prišla najmä preto, že už len malinký kúsok máme po voľbách a už sme zase v tom novom aj free, že ideme sa rozhodovať, ideme počúvať, ideme vnímať. A ľudia, napríklad mňa, veľmi sklamali na Orave. 46% ľudí, tak som volala kamarátkam, čo tam mám kamarátom, že haló, to sa ako mohlo stať, Orava, KDH-ska, v kostole farári kázali voliť Korčoka. No tak na to zareagujem, lebo môže to súvisieť s pozíciou politickej strany KDH, ktorá deklarovala podporu práve liberálnemu, pravicovému, a neviem ako mám nazvať, kandidátovi Korčokovi, čo je pre mňa veľké prekvapenie, pretože tento kandidát bude robiť všetko opačne, než sú základné ciele a ideológia KDH, takže nerozumiem tomu prečo, a ten dôvod bol len preto, aby sme sťažili vládnutie, pretože prípadne prezident Korčok by robil samozrejme všetko preto, aby škodil výkonnej moci, ktorá vzýšla po demokratických voľbách. A ja možno tu zareagujem hneď na tie základné hodnoty, ktoré delia kandidátov, teraz už dvoch. Ja som zámerne pred prvým kolom nevyjadroval nejaké konkrétne stanoviská, pretože na pronárodnej strane bolo tých kandidátov viac a nechcel som tým nejak ovplyvňovať toho občana vo vzťahu ku tomu konkrétnemu kandidátovi. Teraz však jasne sa chcem vymedziť voči kandidátovi Korčokovi, pretože tí, ktorí budete pozerať túto reláciu, vedzte, že tento kandidát bude predstavovať a predstavuje z hľadiska hodnôt vojnu. Bude nás do tej vojny svojimi rozhodnutiami a právomocami, ktoré prezident má, zaťahovať. A pre mňa je mier a kľud v tejto krajine to najpodstatnejšie. To platí aj o iných hodnotách, ktoré momentálne predstavuje vládna koalícia, a pán Korčok bude robiť všetko proti. Bude nás zbavovať veta v Európskej únii a možnosti hovoriť si za seba. Bude šíriť a hájiť stanovisko, že môžu o nás rozhodovať Francúzi, Nemci a neviem kto, pretože prečo by rozhodli zle. Tak mu chcem pripomenúť len Mnichovskú dohodu napríklad z čias pred druhou svetovou vojnou. A mohol by som pokračovať. Bude predstaviteľ ekoterorizmu, rôznych opatrení, ktoré zdravý rozum hovorí, že treba robiť inak. Bude miesto toho, aby bol súčasťou výkonnej moci, ako predpokladá dnešný parlamentný systém, parlamentná demokracia, tak naopak, čo zákon zrejme prejde nejakým vetom alebo podnetom na ústavný súd. Vzorec dostali od prezidentky Čaputovej, ústavný súd je dnes v takom zložení, v akom je. Ďalej možno očakávať, že akúkoľvek nomináciu, ktorú je povinný z ústavy odobrovať na návrh vlády, napríklad bude mariť. A v neposlednom rade bude predstavovať niečo, čo je nie proeurópske. A ja som proeurópska. Ja viem, že Slovensko zostane v Európe a chcem voľne cestovať, chcem, aby sme mali ekonomiku zjednodušenú, aby sme fungovali skutočne tak, ako patrí sa na modernú Európu, ale nie za cenu odovzdávania svojej suverenity. A toto všetko predstavuje dnes Korčok. A pre mňa je to človek, ktorý nebude hájiť národné záujmy, bude prioritne hájiť nejaké multikulturálne záujmy, bude plniť všetky požiadavky zvonku, tak ako možno jeho predchodkyňa pani prezidentka Čaputová. Takže ak si Slováci chcete vybrať takého prezidenta, tak musíte voliť Korčoka. Ak chcete mier, chcete pokoj, chcete kľud, chcete, aby sa ukludnila možno tá politická situácia, od ktorej sa odvíja kľud spoločnosti, tak treba voliť pána Pellegriniho. Ja ešte možno doplním, Slovensko je parlamentná demokracia, nie prezidentská. Kedy si pán prezident Schuster prišiel s nápadom, že nebude prezidenta voliť parlament, ale národ, ľud. Je to síce pekné, je to vôľa ľudu, ale na druhej strane to prinieslo zistenie aké. Keď ho volila parlamentná väčšina, jasné, že to bol prezident, ktorý viac súladil s vládou a s výkonnou mocou. Teraz mimovládky,
médiá mainstreamové v rukách zahraničných korporácií a to aj verejnoprávne médium pracujú na tom, aby to bol prezident, ktorý bude opozíciou voči výkonnej moci a bude to vládnutie sťažovať. Bohužiaľ, toto sa deje už od prezidenta Kisku, cez prezidentku Čaputovú a teraz tu máme prezidenta a kandidáta na prezidenta Korčoka. Ale vy ste mohli v parlamente zasedať, hlasovať o tom, že či nebudeme opäť voliť prezidenta v parlamente, pretože sme parlamentná demokracia. Myslím si, že je to poučenie aj pre politologov a odbornú verejnosť, či sa dá riadiť takto štát bez tých problémov, ktoré vznikajú pri takomto systéme. Ale asi ústavnú väčšinu nemáme, ktorá by bola potrebná na túto zmenu. Ja na to chcem ale poukázať verejne a povedať, že čo to teda prináša, aké problémy, pretože vyrobiť prezidenta z ničoho, ako sa to stalo u pani prezidentky Čaputovej, na to potrebujete veľa peňazí, zapojenie médií, mainstreamu, zapojenie samozrejme mimovládok a ďalších inštitúcií, ktoré vlastne toho človeka v tom verejnom priestore dostanú do polohy, že dostane dostatok hlasov. A to je poučenie pre nás, pretože si myslím, že pokiaľ budeme parlamentnou demokraciou, mali by sme sa vrátiť k tomu, aby prezidenta volili v parlamente. Nechcem strašiť, ale toto by si asi farári mali uvedomiť. To ma prekvapuje. Jedna vec je príkaz. Lebo mier a vojna, veď medzi tým sa rozhodovať smerom k vojne. Ale každý, presne ako ste povedali, každý kňaz šíriaci tú vieru, ktorú vyznáva, ktorá na princípe je postavená na teda vzťahu k blížnemu a na pokoji, na láske, by mal rozumieť tomu, že čo predstavuje pán Korčok. On predsa tu bol minister zahraničných vecí, keď sme vyviezli množstvo zbraní. Bol to súčasť Matovičovej vlády, jasne sa vyjadroval ku tomu, aký má prístup k vojne. On dokonca aj tesne ešte v rámci tej terajšej kampane dostal raz vyjadrenie, či by poslal slovenských vojakov, tak na to síce odpovedal nie, ale v zápäti povedal, že pokiaľ budú to ale požiadavky a záväzky z NATO, že to už je iná otázka. Čiže inými slovami odkazujem matkám, manželkám a všetkým, ktoré budete voliť, že tento človek poženie týchto mužov, keď to bude nevyhnutné v záujme eskalácie vojnového konfliktu našich ľudí do vojny. No a teraz je taká otázka, že Dzurinda vlastne zbiera hlasy na to, aby sa Korčokovi vrátili kompetencie zastupovať zahraničie. Čiže pán Šuster, keď bol prezident, tak to dal na vládu, že nech rozhoduje vláda, ale teraz keby sa to vrátilo, tak vlastne len jeho zahraničný názor bude vonku zaujímavý a on už dokázal aj to, že spolu s Čaputovou teda urobili tú zmluvu s Amerikou, tú bilaterálnu. Áno, je to riziko a hrozba vo vzťahu k zahraničnej politike. On sa tým netají, že chcel robiť opozíciu voči vláde a to znamená, že ak je niekto súčasťou výkonnej moci tak, a chce byť opozičný, tak bude len robiť opačné rozhodnutia. Jeho postoje, ako sme už povedali, sú známe vo vzťahu k zahraničnej politike a k národno-štátnym záujmom, takže ja môžem len zopakovať, urobme všetko preto, aby nebol prezidentom pán Korčok. No len si predstavte, že bude, lebo hovorí sa aj o tom, že teda istým spôsobom už od vtedy, čo Trump vlastne sa nedostal k prezidentovaniu, napriek tomu, že to vyzeralo, že by mal, a doteraz sú s tým problémy, potom to išlo cez Čechy a cez nás a vlastne, že istým spôsobom, pokiaľ teda istá firma bude rátavať hlasy, tak je jedno, koľkými prídeme voliť a že teda stavili sa so mnou takí ľudia z tej firmy, že aj tak vyhrá Korčok, aj keby sme všetci zodvihli nožičky a bežali. Čítal som aj dnes už nejaké komentáre na niektorých portáloch, ktoré polemizovali nad tou vierohodnosťou sčítavania hlasov a nad tým, či nedochádza k nejakej manipulácii, lebo ten úvod sčítavania a postupne, keď bolo 10, 15, 20% hovorilo o nejakom stave, potom sa to veľmi rapidne a radikálne menilo. Nemám o tom také informácie, aby som mohol na toto nejako objektívnejšie reagovať. Ale každá kontrola nie je na škodu a súhlasím s tým, že spochybnil už zrátavanie alebo vôbec priebeh volieb v predchádzajúcich prezidentských voľbách pán Harabín a ústavný súd to veľmi neriešil, takže neočakávam, že by terajší ústavný súd sa tým chcel zaoberať.
ale asi ako politika by ma to malo zaujímať pre budúcnosť, pretože tá elektronizácia je nezastaviteľná a pokiaľ začneme voliť z domu alebo podobným štýlom, tak to bude ešte väčšie riziko zneužitia a zmanipulovania, pokiaľ tam nebude dostatočná kontrola. No tak máte pravdu, je to pre mňa taká inšpirácia sa s tým začať zaoberať. To sa teším, ale napriek tomu, teraz ako ja som uverila, a tak ako, že už to beriem, že Korčok vyhral, hoci teda veľmi nechcem, aby mali pravdu, ale čo teraz? Upokojí ma to, že prezidentské právomoci nie sú až také, že by mohol kaziť vládu, ale na druhej strane sa úplne verejne hovorí medzi občanmi, voličmi, že mohol by spôsobiť aj zvrat v tom, že vlastne legitímne zvolená vláda sa nejako rozkolíše a padne. Lebo sa snažia dostať medzi vás tie klíny, však to sa už odjak živa vie, rozdeľuje a panuje. Samozrejme, že to možné je. Celá opozičná politika, keď do nej pristúpi aj prezident Korčok, je o tom, aby sa pokúšali narušiť tú koaličnú dohodu a koaličné vládnutie. My nevládneme nejakým zásadným vyšším percentom a teda tie snahy tu určite budú, pokiaľ bude celé volebné obdobie. Vidím koniec pôsobenia pani prezidentky Čaputovej v tej rovine, v akej bude chcieť pôsobiť aj prípadne zvolený kandidát prezident Korčok. To znamená, ako som už povedal, robiť problémy pri schvaľovaní zákonov, vymenovávaní príslušných funkcionárov, osvojovať si tú nejakú statusovú politiku ku zahraničnej politike a ďalšie veci, ktoré bohužiaľ nebudú prospievať tomu, aby sa tu vládlo plynule a budú môcť vyvolávať možno tie názvy. Možno aj vojnu? No, keďže oni hovoria stále o tom, že Ukrajina musí vyhrať, to čo nie je možné. Neviem, či ste zachytili posledné vyjadrenia de facto európskeho ministra zahraničných vecí pána Borela, ktorý jasne nejak povedal, že teda v zásade áno, jedna vec je Ukrajina, len ide aj o záujmy Európy a USA. Už dokonca keď tam pripojil to USA, tak sa pýtam, za morom nejaký štát má záujem na tom, aby sa tu viedla vojna, tak jedine preto, aby zbrojil a ekonomicky na tom získaval. A to je hrozné, ak to povie takýto predstaviteľ vysoký. A pre mňa je fakt tá vojna veľký strašiak a ja ju vnímam veľmi reálne, lebo tá situácia sa tam vyvíja a vidím, ako sa vyvíjajú pozície a názory predstaviteľov členských štátov EÚ. Niektorí ako keby zabudli na to, že tu bola prvá svetová, druhá svetová, na všetky tie hrôzy, na to, koľko ľudí tam zomieralo a sú asi v chápaní, že oni sa zbalia do nejakých krytov a budú posielať tých bežných radových občanov, aby tam zomierali. Takže a niekedy si kladiem otázku prečo, za čo a na čo. Jednoducho chápem tie mocenské a myslím teraz záujmy veľmocí, ale dalo sa tu žiť v Európe od konca druhej svetovej vojny pomerne v kľude a pomerne v dostatočnom rozvoji, tak nerozumiem, prečo sa to musí narušiť. Preto, lebo Amerika odjak živa nenávidí Rusov, však je to boj Anglosasov proti Slovanom, takže povedzme si pravdu, že o tu ide a oni vždy ťažko odhadli ruskú povahu, takže teraz momentálne opäť neveria, keď sa s nimi rozprávate, že to Putin myslí vážne. Pozrite, tie rusofóbne názory, samozrejme extrémne rusofóbne sú aj v slovenskej politike. To, že sa porušuje medzinárodné právo zo strany veľmocí, to není len zo strany Ruska. Predsa tu máme zákroky v rôznych častiach sveta, ktoré sú porušenie medzinárodného práva. Bohužiaľ nevie svetové spoločenstvo zabezpečiť, aby sa toto nedialo. A my nemôžeme hovoriť, že toto sa deje len zo strany Ruska. Áno, porušili medzinárodné právo, na druhej strane si treba urobiť odpoveď a dať si odpoveď a analýzu, čo tomu predchádzalo. Nechcem to nejak veľmi rozoberať, chcem len povedať, že ja by som chcel, aby sme žili v mieri nielen ja, ako môj život, ale aj moje deti a moje pokolenia. A urobím všetko preto. Budem ostro vystupovať proti vojenským provokačným názorom alebo tých, čo nás budú hnať do tej vojny, budem to kritizovať. A je na ľuďoch, čo si chcú aj teraz zvoliť alebo kam chcú, aby Slovensko smerovalo. Takže je to dosť zásadná voľba teraz vo vzťahu k hlave štátu
ona nie je len formálna, my nevolíme formálneho prezidenta, a fakt volíme niečo, čo môže súvisieť s eskaláciou vojny aj na našom území a zaťahovaním Slovenska do vojny. Pán Harabin ma prekvapil dvoma vecami, že poprvé nepovedal úplne a jasne, že moji voliči, voľte Petra Pellegriniho. Lebo aj on vie, že ide o vojnu a mier. Veľmi dobre to vie, aj o tom hovorí. A druhá vec bola, že do 2 rokov môže zmiznúť Slovensko z mapy. Máte nejaké také informácie bližšie, že fakt sa rozpadá teda toto naše okolie a že môžeme... Takto, rozdielme to na dve časti. To, či a ako sa ešte vyjadri pán Harabin do termínu toho druhého kola, počkajme. Už som zachytila nejaké hoaxy, ktoré sa šíria internetom, že aké je jeho stanovisko, kde vyzýva svojich voličov, aby nevolili nikoho a podobne, ale už bolo aj popreté, že to nie je jeho stanovisko. Ja si myslím, že ešte prebehnú nejaké rokovania medzi, predpokladám, len ním a Pellegrinim, neverím, že bude komunikovať s Korčokom. To by poprel sám seba. Takže na to by som počkal. Čo sa týka toho, ale vyzývam súčasne voličov a bez ohľadu na to, ak ste aj ortodoxní, by som povedal, obhajcovia jeho názorov, zvážte presne pre to, čo tu my dvaja dnes diskutujeme. Či v záujme toho, aby tu tá vojna nebola, neurobíte aj vy nejaký kompromis a to nutne sa vám nemusí ľúbiť ani jeden z tých kandidátov, ale minimálne jeden z nich predstavuje väčší pokoj a nádej premiéra ako ten druhý. Takže tomu sa treba rozhodnúť a premyslieť si, čo chcete urobiť. A čo sa týka budúcnosti Slovenska ako štátu, pozrite, žijeme v Európe od druhej svetovej vojny a predtým od tej prvej svetovej v nejakom rozdelení a chcem veriť, vznikli vtedy nejaké štátne útvary, že nedozrel čas historicky na to, aby sa zase menili nejaké pomery a aby tu vznikali nejaké nové štáty, zanikali nejaké, a už vôbec nie Slovensko. To, že stále není vyriešené, ja neviem, Kosovo, alebo že sú není vyriešené možno nejaké také regióny ako Podnestersko a neviem, mohol by sme menovať ešte ďalšie, to berem a že silnejú, ja neviem, aj v Španielsku sú tendencie Kataláncov sa oddelovať. Čiže by sa možno ešte rozdeliť chceli. No, ale chcem veriť, že nie sme až tak ďaleko. Čo si myslím, že môže byť, ale verím, že po europarlamentných voľbách sa to zrejme zmení, že politika Európskej únie speje k tomu, aby sme tú politiku začali vnímať len v negatívnom slova zmysle. Nemôže to byť len o rozhodnutiach, ktoré sú v neprospech tých národno-štátnych záujmov, lebo ja vnímam tie niektoré posledné rozhodnutia, či to je o nejakej politike k Ukrajine a ku vojne na Ukrajine, či to je ku zeleným energiám, ku tým autám elektrickým, alebo teraz najnovšie to stanovisko okolo toho medveďa, tak my nemáme čas čakať do roku 2026, ako sa európski úradníci rozhodnú o tom, čo s medveďom na Slovensku. My sme hovorili o tom, že je nebezpečné chodiť do lesa za prechádzkou a dneska hovoríme, že bude nebezpečné chodiť z domu po sídlisku. Takže budeme to musieť skutočne riešiť a nečakať na to, či sa to páči, nepáči Európskej únii. A tá zase musí byť operatívne tak nastavená do budúcna, aby na toto vedela reflektovať. Tu sa opozícia na čele so Šimečkom rozhodne mári čerpanie eurofondov pre nič, pretože sú to výmysly, ktoré prichádzajú. A v Európskej komisii na to niektorí naskakujú a hovoria, že to tak bude. Tak potom my sme vstupovali ku prospechu aj nás a aj celého toho bloku. A my tu nie sme pre úniu ako takú a ona nás bude dirigovať, lebo to vzdanie sa práva veta, to príjmanie takýchto nezmyselných rozhodnutí nám skutočne narúša tie naše záujmy a našu štátnosť a nás degraduje do nejakých pozícií, sluhov, že my budeme poslúchať, čo vymyslia v Bruseli. Takže som presvedčený, že keď by niekto rozhodoval dneska o tom, že ktoré armády NATO majú prvé nastúpiť do konfliktu, tak to bude východný blok. Nepôjde tam žiaden vojak z tých západných krajín, ale budú hnať Litvu, Lotyšsko, Estonsko, Poľsko, Slovensko. My by sme boli prví, ktorí by zrejme čelili tým atakom a tým hrozbám a to je to, čo mne sa teda nepáči. Ja som za to, že my sme v Únii ako rovnocenný partner všetkých, bez ohľadu na to, že nemáme 60 miliónov, ale 5 miliónov. Buď nás tam chcú, alebo nechcú. Dobre, ale dá sa to ešte zachrániť, lebo tá liberálna vlna sa mi zdá o mnoho silnejšia ako tie vlny národné a ide to cez mládež. Keď sa vrátim na Slovensko, lebo to platí podľa mňa aj o tej situácii v Európskej únii, aj u nás vidíte, aj parlamentné voľby dopadli tak relatívne
nie je jednoznačne v prospech niektorej z tých názorových platform. To platí aj v EU. Sú krajiny, kde sa silne pravica, kde sú národné strany a presadzujúce teda národné záujmy, ktoré sa zrejme presadia aj v tom Europarlamente a možno tá filozofia celého Europarlamentu prejde zmenami. Ale na druhej strane médiá, mimovládky, to, čo máme na Slovensku, školstvo, to sú všetko faktory, ktoré pôsobia na vnútornom, by som povedal, spoločenskom vývoji a oni formujú názory mladej generácie, formujú okamžité názory aj bežných občanov, širšej generácie, snažia sa ho formovať k svojmu prospechu. Preto máme neobjektívne verejnoprávne médiá, preto tu máme mainstreamové neobjektívne médiá, ktoré nám nechcú ponúknuť pravdu, lebo ľudia by zrejme zvolili nie niečo plus minus 1%, ale by tu bol jednoznačný názor ako ďalej a mám teraz na mysli tých národno-štátnych záujmov. Nie bezhlavej, zelenú energiu, ekoterorizmus a neviem čo všetko s tým súvisí. Veď aj tie prezidentské voľby dokázali, že vlastne tie strany, ktoré síce sa ich prezidenti nedostali, ale vlastne keď sa zrátali, tak to bola väčšina, čiže tá väčšina bola pronárodná. Ale napriek tomu sa v televízii už od večera rovno, ako sa skončili voľby, áno, sa interpretuje neustále dookola, ako teda vyhrala táto liberálna. No, mainstream bude tvrdo pracovať teraz do druhého kola na prospech Korčoka. Oni to robili aj predtým, môžeme hovoriť o rôznych skrytých kampaniách, veď videli ste, čo sa dialo pred parlamentnými voľbami. A bude vecou tých pronárodných síl, aby pochopili a nejak sa zjednotili v tej pozícii. Nemusí sa nám nutne ten protikandidát páčiť. To verím tomu, že môžu mať rôzne výhrady. Určite. Ale teraz nerozhodujeme sa o tom, že tu máme tretiu alternatívu, štvrtú, piatu. Rozhodujeme skutočne o vojne, o miery. Rozhodujeme o tom, či budeme mať dostatočné slobody a práva, alebo či nám ich budú na úrovni Európskej únie oberať o tieto práva a množstvo ďalších vecí, ktoré ovplyvňujú bežný život. Nie ste troška šokovaní tým, čo dnes bolo, keď ste mali tlačovú besedu, že tie mladé redaktorky, mladí redaktori, boli tam zväčša len mladí, nebol tam človek v nejakom strednom veku, oni stále od vás chceli, aby ste niečo zakazovali, prikazovali, obmedzovali. Mne sa to zdalo až údesné, že oni by mali túžiť oni po slobode, tí mladí, a urobiť všetko preto, aby bola. A stále, toto zakažte, toto ste nezakázali, toto ste mali urobiť nejaký príkaz, toto treba obmedziť. Kladiem si otázku často aj ja, že čo motivuje niektorých mladých ľudí takto uvažovať, lebo majú prehľad, majú prístup k informáciám, majú predstavu o ďalšom spôsobe života. Veď predsa ani súčasné vládne strany nikomu nič nechcú obmedzovať. Naopak, oveľa demokratickejšie pristupujú k vládnutiu, ako to bolo za Matoviča. Umožňujú vzdelávanie, sú jasné stanoviská k proeurópskemu smerovaniu, ale na princípe národno-štátnych záujmov. Sú jasné stanoviská k tomu, aby tu vojna nebola. Takže si kladiem tú istú otázku, že čo ich vedie robiť proti tomu. A sú odpovede rôzne, no, či to sú peniaze, či sú to želania ich zamestnávateľa, lebo potom si nevedia ďalej ako na špičku nosa a nedokážu vyhodnotiť tú budúcnosť. Svoju budúcnosť, veď ich to čaká. Pretože ani dnešné vládne strany, hovorím o Smere, o Hlase, o Slovenskej národnej strane, predsa nepredstavujú filozofiu a hodnoty, ktoré by nás vracali do minulého storočia, ako to občas počúvame. Áno, počúvame ktoré to často. Nepredstavujú ohrozenie demokracie. Ja, keď hovorím o verejnoprávnom médiu, o nutných zmenách, hovorím o tom, že naďalej tam budú chodiť Progresívne Slovensko, KDH a všetky tie opozičné strany vyjadrovať svoje názory. Ale musia ich tam vyjadrovať úplne rovnocenne aj iné politické subjekty, ktoré sú v parlamente. A to im nechutí. Oni majú len jeden názor správny. Dnešný stav im vyhovuje, pretože, ako som to povedal, dostane priestor ten opozičný politik v inom rozsahu a iným spôsobom od moderátora ako koaličný. A už nehovorím o tom, aby niekto selektívne povedal, že Blaha nemôže alebo môže, alebo Republika nemôže, môže. Ak sú tie názory nesprávne, tak čoho sa bojíme? Veď nech si ich občan vypočuje a občan sám vyselektuje pri najbližších voľbách, že tú republiku nechce, ak tie názory sú také zlé. Alebo ak im dá dôveru a oni sklamú, tak ich tiež vyselektujú. Takže my nemusíme na silu presadzovať niečo, len
nie je to pochopené, stále to nie je tak pochopené. Ale zrejme ich tak vychováva škola, lebo tá slečna, čo sa pýtala na to, že no a to pokojne môže človek povedať, že Zem je plocha doska. Čo sa stane, keď to povie? No, bežný občan s normálnym vzdelaním povie, že je to nezmysel a nepotrebuje to ďalej vysvetľovať, ale nemyslím si, že dnes by sa taký našiel, neverím tomu. Ale na druhej strane áno, toto je ten extrém v tých ich pozíciách, že oni by za hoax označili všetko. Čomu nerozumejú? Pritom dnešní poslanci opozície na čele s Krupom povedali niekoľko závažných klamstiev počas svojho vystúpenia, na ktoré ani jeden novinár nereagoval. Aspoň zo dve povedzte, lebo my sme mali vypnutú kameru vtedy. No tak napríklad pán Krupa povedal, že jednoznačne sa oslabila súčinnosť našej Slovenskej informačnej služby so zahraničím, lebo zahraničí nás vníma negatívne. Samozrejme, že je to nezmysel a nie je to pravda. Keď to chcel hovoriť, mal to hovoriť v období, keď si účelovo obvinili riaditeľa Slovenskej informačnej služby Haláča a riaditeľa MBU. Vtedy mal chodiť na tlačovky a hovorať, že môže to ohroziť aj komunikáciu. A samozrejme povedal tam aj vo vzťahu ku tomu Bombicovi a tomu, že sa s ním minister vnútra Kolár, ľudia nevedia, čo je Bombic, Dani Kolár. Tak Dani Kolár okamžite bez akéhokoľvek rešpektovania prezumcií neviny ho označil za extrémistu a sionistu a neviem ešte aké nálepky mu tam dali. A nikto nemá právo tam ísť, lebo budú odvolávať ministra Eštoka za to, že bol niekde na besede, ja neviem, 50 ľudí tam bolo. Presne ste zacitovali, že chcel určovať aj spôsob nášho správania. Presne. On bude určovať, čo si máme myslieť, čo máme o tomto človeku hovoriť, alebo či sa vôbec s ním máme kontaktovať. A preto ja som povedal, že do tej relácie dnes povedem práve preto. A to je rovnaká relácia, zase pred týždňom bola a teraz idete tam a bude tam možno Dani Kolár. Je to, tuším, relácia, ktorá je označená ako Judita Lašaková a to je kaviareň Adriana, nejaký názov to nesie. Či je spolumoderátorom pán Dani Kolár, mne to osobne nevadí, ja sa rád budem s ním o ňom rozprávať, ale stále platí. A platí to aj k môjmu obvineniu. Ak mi raz niekto niečo preukáže a budem odsúdený, budem to musieť rešpektovať a budem sa musieť vyjadrovať k tomu, ale... Presumpciu neviny. Teraz ju spochybnil. Dnes vidíte, koľko tých 3-6 už bolo, koľko ústavných rozhodnutí tu bolo a to len dáva obraz o tom, ako nezákonne sa dnes postupuje. Oni pochopili jednu vec. Obviníte niekoho účelovo na základe jedného tvrdenia, vytvoríte nad ním tú špínu, ten mrak a hlavne mu znemožníte potom vo verejnom živote kandidovať do ďalších iných pozícií, kde sa vyžaduje, že to obvinenie nesmiete mať. Toto je ich štýl. Takto chcú bojovať s opozíciou, s koalíciou a na to im bol dobrý ten Čurila a Lipšic, pretože toto bol dobrý nástroj personálnej politiky. A niekedy ich ani nezaujímalo, či to bude raz aj odsúdené. Áno, aj na tom sa pracovalo, pretože to spojenie s niektorými sudcami až po najvyšší súd je hrozostrašné. To ja volám tú sabotáž, čo som dneska pomenoval. Toto treba vyšetrovať. To ohrozuje demokratické princípy a princípy právneho štátu na Slovensku. Ja Krupa dnes povedal, že prezumcia neviny pre takého človeka, čiže on bude ukazovať, že pre ktorého človeka platí a pre ktorého neplatí. Veď nejak podobne sa vyjadrila sudkyňa Záleska na špecializovanom trestnom súde. Aj pre ňu prezumcia neviny neplatí. To je bežné, že oni majú selektívny meter. Keď bolo treba hájiť Čurilovcov, tak vtedy vystupovali a bili sa do hrude, že treba prezumciu neviny a môžu zostať v úrade. Nemali s tým problém, aby vyšetrovali, napriek tomu, že boli obvinení za manipulovanie vyšetrovania. Keď ich postavili dočasne mimo výkon služby, hneď boli na barikádach a na ich obranu. Organizovali zbierky a neviem čo všetko. Takže tu nebol problém obvinený. Tých príkladov je veľa. Dúfajme, že to ľudia pochopia. To bol rozhovor s Tiborom Gašparom. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Vám za pozornosť a dúfam, že budete voliť mier. Dovolte, to som chcel, ste mi zobrali tú myšlienku, ale ja vám chcem všetkým povedať, skutočne choďte a zvážte, čo chceme pre budúcnosť, pretože tieto voľby sú veľmi dôležité a ja vám odporúčam voliť Petra Pellegriniho, nie preto, že by som so všetkým s ním súhlasil, ale Korčok predstavuje vojnu.